Mobelfabrik. Firma Mobelfabrik so sídlom v Dunajskej Strede sa zaoberá predajom nábytkárskeho polotovaru. Režeme drevotrieskové dosky na mieru. Samozrejme, neobmedzený počet. Taktiež máme v ponuke firmy na nanášanie laminohrany ABS. Rezanie na mieru a hranovanie má dve výhody. Optimalizuje čas aj pracovnú silu a znižuje energiu a opotrebovanie náradia. Zákazník si len objedná vybranú drevotriesku. Náš vysokokvalifikovaný personál vám ju nareže na mieru a zahranuje podľa výberu farby. Vám stačí si ju odviezť domov a namontovať. Firma má všetko pod jednou strechou. Klient tu kúpi kuchynskú linku aj rektifikačné kovanie. Taktiež na objednávku vyrábame pracovné a nábytkárske dosky. Ponúkame rôzne akcie za výhodné ceny. Gazdinkám zrekonštruujeme kuchynskú linku. Vymeníme pracovnú dosku aj dvierka. Môžete si vybrať zo 160 farieb. Vstavené skrine sú obľúbené kvôli úspornosti miesta a veľkému vnútornému priestoru. Vy si ju predstavíte a my vám ju postavíme. Svoju fantáziu využijete pri výbere farby či pri výbere úchytiek. Zameriavame sa aj na nábytkárske zámky, vešiaky, výklopné a otváracie mechanizmy či na nábytkárske kovanie. Naša firma spolupracuje s renomovanými zahraničnými spoločnosťami ako napríklad Freud, Nemecko, Locatelli, Taliansko. A Teka, Španielsko. Zaručujeme sa kvalitou, odbornosťou a dôrazom na spokojnosť zákazníka. This planet is my resting place.